Ja som sa niekde dopočul, že si fanúšička erotických pomôcok. Jo. Vieš, koľko ich doma máš? Musím to opočítať, akurát to mám v pláne s vianočnými výzdobami vytiahnuť z pivnice, lebo som to tam schovala, keď prišli svokrovci z Indie na svadbu. Tak som ich všetky dala. Si to mala dať na stromček závesiť ako salónky. Pivnic. Deti majú extrémny problém sa pýtať. Všetko riešia potom o onlineovom priestore. Ťažké asi, vieš, že pre nich povedať, že ja mám, neviem, chlpatú riť, tak chcem mať zasnuté. Alebo, a podľa to tak je. Áno, veď lebo toto... ja mám tú chlpatú riť, vieš. A tiež si zhasínam. Ale už mám prítmie. Majú už 15 a normálne žijú sexuálny život. Áno, sme sa minule pýtali, že kedy asi, a nepýtali sme sa presne, že kedy oni, ale že kedy vaši spolužiaci. Hej. A reálne, že už niektoré je 13-14. To som špekačku točil nad ohňom. Ja som guličky hrala na školáku. Ale ja som mala tam Tatra pobyte, ale to ani sme ho nedokončili vlastne celý. Tam bolo asi 25 ľudí. Aha. A tam boli tí dvaja tantrici, ktorí tam to ukazovali, čo máme robiť. Najskôr oni ukázali na niekom, že čo jasné, máme robiť, jasné. a potom my navzájom, že Punit masíroval mňa a ja som masírovala jeho. Čaute, práve počúvate štáciu Európa 2, Bekimovo horúce kreslo, do ktorého si dnes sadla Miška Diham. Miška, ahoj. Čauky. Dobre som povedal meno? Nie. A jak? Diman. Počujete, viete, čo je najhoršie? Opovaž to strihnúť, Katka, toto tam nechaj. Viete, čo je najhoršie? Že ja keď sa sústredím na meno, ktoré neviem povedať úplne, že dobre, tak to vždycky pokazím. Miška, nenahneva sa, keď to nevystrihneme? Nie, pohode, nechaj. Super. Nevadí, aspoň takto si viacej zapamätajú. Miška Diman. Dobre hovorím. Oni nečítajú toho? Nie. Teda v tomto nie. Píše to, že Diman. Áno. Ale takže sa to vyslovuje Diman. Dobre, takže aby ste vedeli, milí poslucháči, áno, neviem správne prečítať. Miška, ako sa máš? Dobre, rýchlo, ale spokojne. Teraz tá doba je taká celkom rýchla. Ale tak zase asi to obdobie od septembra do decembra je také hektické najviac, si myslím. Moje je asi rok? celoročné, hektické. A teraz aj s tým, že vlastne svadba bola a toto všetko, tak vlastne aj pred svadobné septembri sme mali svadbu, takže predtým celý mesiac, niekoľko mesiacov bolo hektických, takže celoročne je to hektické. A som sa ťa pýtal, že či sa po svadbe cítiš inak. A cítiš sa inak po svadbe? Vôbec. Úplne rovnaké. Takisto sedíme pred Netflixom večer, ako aj predtým. A čo pozeráte na Netflixe? Teraz som pozerala Crown, čo je nová séria, a už začíname vianočné filmy, to je moje. Toto moja Laura ma s týmto trápi, vieš jak. A už keď sme inak pri tých Vianociach, tak čo nemôže chýbať u vás doma? Na stole, dajme tomu. Lebo vieme, že máš muža cudzinca, on je int, hej, dobre hovorím. Áno. A aké máte vy teraz tradície? My sme si teraz tak poskladali, pretože už sme... vlastne prvýkrát, že nie sme doma, teda odkedy som s tým začala slaviť Vianoce, tak sme si tak poskladali, že tá polievka od babky, toto z domu, a tak sme si vyskladali svoje vlastné tradície, svoje vlastné menu, sme si spravili svoje vlastné Vianoce, on inak miluje vianočné jedlo, aj celkom má Vianoce veľmi rád a má veľmi rád šošovicovú nakyslo polievku. Takže veselo večer máte. No áno, áno. A má rada aj šalát, takže všetko je mu veľmi chutí, takže on sa vždy teší na Vianoce. A oni majú aké tradičné, takéže vianočné? Či oni nemajú asi Vianoce? Oni vôbec nemajú Vianoce. Akože už majú teraz takéže výzdoby a tak, ale majú to len kvôli tomu, že tiež akože už tam je nejaká prozápadná, ale to je len dekorácia, vôbec to oni nejako neriešia. Ale nevadí mu to, že ty to slavíš? Nie, on je práve že rád, on som mňa aj stromček zdobí a tak, že on si už obľúbil tieto sviatky. A to je milé, že sa človek vie prispôsobiť. Ja mám s týmto extrémny problém. Akože my máme Vianoce normálne, ale mne to akože moc nič nehovorí. Mne už teraz áno. Predtým som neznášala Vianoce, keď som bývala doma. Mne to prišlo strašne taká pozlatka, že tu všetci budeme tváriť, že sme strašne super rodinka, neviem čo. A nemala som to rada, ale teraz, keď sme si už vystavali také svoje, že fakt, že keď minulý rok napríklad som vôbec nestihala, tam som vysmažila rybie filé. A bolo to proste v pohode. A že fakt to robím teraz naozaj, že to je kľudný deň a nič nerobíme, pozrieme si nejaké filmy, spravíme fakt tú polievku, to si tam záleží, že aby bola. A že keby aj nemáme, že celé to menu, tak proste vôbec sa nestresujeme. A ako sme si to takto nastavili podľa seba, tak už tie Vianoce začína mať rada. Áno, a tak je to určite radosť. No, uvidím teraz, ako to budeme vnímať, keď máme malú dceru. Aj toto, že keď ja to ukazujem jemu, vieš, že ten prvý rok, keď jemu som ukazovala Vianoce, tak ja som kúpila toľko vianočných ozdob, že tam to vyzeralo, že sa tam vygrcali elfovia alebo dačo, vieš, že strašne toho bolo veľa, že som sa chcela ukázať. A máš akože rada svetielka, že všade to máš po celom byte? Až toľko nie, nemám toľko peňazí. Ale máme určite veľa výzdob, hej. A každý rok chcem kupovať ďalšie a stále mi to zakazuje. A stromček živý či umelý? Živý. Dobre. Ale vždy je problém potom, čo s ním, ale... No, na koľkátke bývaš? Na 5. No tak, ja presne viem, čo s ním. Minulý rok som nad tým rozmýšľala, tento rok to už asi urobím. Hej, že? Keby ste niekto nevedeli, tak vyhodiť z balkóna. Miška, toto je taká relácia, kde ti tam 10 otázok. Nie je tu nič hrozné
A prvá bola, že ako sa máš? To je taká, že netradičná otázka, že? Áno, hej. Už niekto takú otázku položil? No, možno tak traja ľudia dnes. No, vidíš. A ďalšia otázka je, že kto? A mňa zaujíma, že kto teba v živote akože tak najviac inšpiruje? Fúha. Mňa inšpiruje veľmi veľa žien, že ja mám rada také, že úspešné ženy a úspešných ľudí a že keď sa niekomu darí, že častokrát niekto s kamošou niečo sa mi páči, že ako má kamoška disciplínu a že drží dietu. Aj toto je vec, ktorá mňa inšpiruje, pretože ja to nedokážem. Takže z každého rožka troška, že ten sa mi páči, že nerieši všetko tak strašne veľa, ako ja riešim. Že nemám vyslovene nejakého jedného človeka, že by ma niekto inšpiroval. A si taká, že si dávaš predsavzatia, dajme tomu, že na nový rok, že povieš si, dobre, teraz už budem držať dietu, zatnem sa, či vôbec? Akože napíšem si také, že ciele, ktoré by som chcela dokázať, ale pravdepodobne už takže v polke januára si nepamätám, čo som si povedala. Toto je inak najlepšie. Že neriešim to nejako. A je to najlepšie. A máš nejakú že zlú vlastnosť, ktorú by si chcela, alebo zlozvyk? Veľa. Skáčem do rečí, čo nie je úplne ideálne, keď máš podcast. Vieš čo, úplne v pôjde. Mne to ľudia vyčítajú, že tiež to robím. No, skáčem do rečí a určite niektoré veci sú také, že mám na seba príliš veľké nároky a potom to nie je dobre, že to dávam aj do roboty a tak, že príliš veľa práce, neviem si úplne oddychnúť, ale to skákanie do rečí je úplne peklo. Najhoršie? A tvoja najlepšia vlastnosť? Asi cieľavedomosť a možno taký optimizmus. A ty si taká veselá. My sa stretávame, lebo robíme také vystúpenia po stredných školách. Tam sa stretávame, ty máš sexuálnu výchovu podcast, kde som bol inak aj hosť. Rozoberali sme sex a vozík. Áno. To som bol inak rád, že ste ma zavolali. To bolo super. Lebo je podľa mňa dôležité, aby sa o tom rozprávalo, aby o tom ľudia vedeli, že človek, ktorý je handicapovaný, neznamená automaticky, že je odpísaný a už si nikdy nevrzne. Áno, aj to zdravotnú starostlivosť, že ako to vlastne na Slovensku je a aké sú možnosti, a teda nie sú možnosti skôr, tak to je podľa mňa dôležité tiež. Treba o tom rozprávať. A už keď robíš tieto podcasty alebo chodíš po tých školách, tak tam sú väčšinou názročné deti, nie? Tak od 16 do 19, do 18. A ako si dostala najhoršiu? Lebo ja viem, že čo sa mňa hocičo pýtajú. A ako si dostala ty najhoršiu otázku? Nie, že najhoršiu, ale takú, že takto si povedala, wow, toto sa mohol niekto opýtať? Akože sú tam rôzne také, že ma prekvapia, že nevedia základné anatomické veci, čo máme v tele, hej, že to už ani nevnímam, pretože chápem, že to nemajú odkiaľ vedieť, keďže tá sexuálna výchova nie je. Ale čo si pamätám také, že čo ma tak zarazilo na poslednej škole, tak vždy ma prekvapí, čo tie decká všetko vedia. A na poslednej škole sa nás pýtali, že čo si myslíme, že v Japonsku sú nejaké hry, že kde malé dievčatka sú, alebo niečo takéto, a opäť to mali, že extrémne naštudované, a to som sa opäť pozerala, že wow, že wow, že to som aj nevedela odpovedať, čo si o tom myslíme, a ja, že ja neviem, že to existuje, že veľmi veľa tie decka vedia, teda decka, to sú už mladí ľudia, hej. Ale je to posunuté, podľa mňa dosť. Že to ma tedy tak zarazilo, že som ma nevedela na to nejak vyjadriť názor, pretože vôbec som to nepoznala a oni úplne to mali naštudované. A čo je podľa teba také najdôležitejšie týmto deckám na stredných školách hovoriť? Alebo na čo ich upozorňovať? Čo my hovoríme vždy je, že komunikácia, nech naozaj sa neboja povedať, čo cítia, čo chcú, čo nechcú. Takže to hovoríme, že vždy, ale aj potom také základné veci, oni napríklad vôbec nevedia také veci, že z kvapôčok lásky sa dá otehotneť. To vždy, keď tam povieme, že aha, že prejakulát a tak všetci, že buď nepoužívajú kondóm, alebo si dajú až nakoniec, tak to tam vidíme úplne, že 10 tvári sa tam ťukajú medzi sebou, že Ježišmária. Takže takéto ohľadom ochrany hovoríme, že veď to nie je len teraz, že nechceme otehotnieť, ale že aj choroby sú. Jasné. Takže ohľadom ochrany a aj také, že nech si nastavujú nejaké hranice, nech spolu komunikujú, nech dajú vedieť partnerovi, toto sa mi páči, toto chcem, toto nechcem, a nie len v tom sexe, ale celkovo v tom vzťahu. A ako to je, dajme tomu, keďže máme teraz tú dobu sociálnych sietí, že medzi týmito deťmi, že sú takí, že si posielajú nejaké holé fotky? Ježiš, veľmi. To keď sa pýtame, to je vlastne naša téma, ktorú tam riešime primárne, a keď sa opýtame, že či niekto dostal fotku, tak to väčšinou 90% sa prihlási, že už dostalo nejakú fotku, a keď sa opýtame, že kto odoslal, tak to je jasné, že sa až toľky nepriznajú, ale tiež vždy aspoň polovica zdvihne ruku. Škoda, toto ma mrzí, lebo ja keď som bol na strednej škole, tak sme hrali hadíka na 3 Presne, decine. no, vôbec. Vieš, to bol iný had, čo som ja videl. Keby ja som sa tam odfotila, tak neviem, či som si odfotila prso alebo nohu. To bolo rozrastrované ako hovado. Absolútne. A dá sa toto, napríklad na toto, ako upozorňujete tie decka? Že neposielaj to, alebo keď to už pošleš, tak dávaj si pozor, aby si tam neposlal ksícht alebo nejaké znamienko. Áno, my im presne hovoríme, že OK, že najlepšie by bolo to neposielať, ale zase rozumieme, že je doba digitálna, už je to inak. Takže keď už to musia, že sú v nejakom vzťahu alebo niečo, nech si
rozmyslia komu, nech to neposielajú pod manipulatívnym správaním, také, že a ty ma už nelúbíš, keď mi to nepošleš a takéto blbosti, až nech tam nemajú poznávacie znamenia, znamienko, tetovania, nech nie je vidno, že sú vo svojej izbe, ak tam predtým iné fotky už mali, nech tam nie je vidno tvár a presne tieto veci. A hlavne im hovoríme, že aby to nešerovali. Aby si vždy predstavili, že to je ich kamoška, sestra, brat, aby to nešírili ďalej, hej, že keď aby mu to niečo... proste naozaj, že niekto sa pri nich zastaví, nech si vždy predstavia, že to môžu byť oni alebo niekto ich známy a nech tie fotky naozaj neprezdielajú, aj keď to koluje po celej škole, takže nech to naozaj neprezdielajú, že potom hovoríme, že naozaj môže z toho ziť hocičom. Poznáme strašne veľa prípadov, čo sa mohlo stať, keď tie fotky ušli. Takže to im vždy hovoríme, že my nechceme ich zakazovať, ale skôr im hovoríme, ako to robiť skôr tie veci bezpečne. A keď hovoríš o tých prípadoch, že keď fotka nejaká ušla, že akože aj si niekto niečo spravil z tých ľudí, dajme tomu? Hlavne boli také prípady, na jednej škole nám hovorili, že normálne vznikol Google Drive dokument, kde sa stále nahrávali fotky dievčat aj s ich vekom, aj s ich bydliskom a to už nemohol nikto stiahnuť a stále sa akože upgradeoval ten Google Drive dokument, že to bolo peklo, ale väčšinou sú to dievčatá, akože väčšinou aj občas aj chalani, ale väčšinou dievčatá a to dievčatá musia zmeniť školu, presťahovať sa, aj tak ich to vždy dobehne a sú aj dievčatá, ktoré akože sa pokusili aj samovraždu, to také traumy z toho potom vzniknú, že... Tak ono, ja keď si zoberiem, že mne sa smiali ľudia za meno. No. A čo to musí byť, keby ubehol môj kolik, vieš? To by boli zase ale prekvapení. To keby zbadali, Ježišmária, by si povedali, že kde to je? Míška, prosím ťa, ešte keď sa rozprávame o týchto školách a o týchto deckách, tak sú tam také, že deti, ktoré že už majú 15 a normálne žijú sexuálny život? Áno. Sme sa minule pýtali, že kedy asi, a nepýtali sme sa presne, že kedy oni, ale že kedy vaši spolužiaci. Hej. A reálne, že už niektoré je 13-14. Ty kokso, to som špekačku točil nad ohňom. No. Ja som guličky hrala na školáku. A ja som sa hral s guličkami na školáku ináč. To proste, že 13-14, to je strašne skoro. Toto je tiež vec, ktorú im hovoríme, že zo všetkých štatistík, ktoré sme si robili aj my, ktoré sú svetové, naozaj vyplýva, že hlavne teda opäť dievčatá, ak by zmenili niečo na svojom prvom sexe, tak by bolo to, že by počkali. Že veľa z nich to bolo oveľa skôr, ale tam už tieto fakt, že 16-17, čo už máme, tak to už fakt, že už väčšina z nich už má za sebou nejaké skúsenosti. Je to sila, no je to posunuté tá doba. Otázka na telo môže, že nemusíš odpovedať. Ty si poslala niekedy holú fotku? Áno, bohužiaľ áno. Hej. A preto na to tak strašne apelujem, že neposielajte to, lebo tiež by som sa tam niekedy mohla ocitnúť. A vždy hovorím, že predstavte si, že ste to vy a fakt to neposielajte tie fotky. Ja neviem ani, čo som nejak poslal. Ale ja som väčšinou zahraničnými, bo ja som si veľa písavala so zahraničnými na Tinderi. A takže to je jedna moja taká vec, že keď tak, že som to nejak tak, že a zmizlo to a že toto. Jasné. Ja tuším Laure. Neviem, či to posunula ďalej. Susede. Máme 70-ročnú susedu, vieš, ale Simpoška. Dobre. Možno si ju potešil. Možno, že hej. Míška, ďalšia otázka je, že kde? To mňa nejak strašne zaujíma. Kde si mala ty prvé rande? A aké bolo? Úplne moje prvé rande v živote? Hej. To sme nerandili v tom čase, kedy ja som mala rande. Môjho prvého frajera som spoznala na Sankovačke u nás na kopci na dedine. No tak ale jak to dobre začína? No. Sankovačka na dedine, zima. Koľko si mala rokov? 16. No, tak to je v pohode. Takže to bolo prvé rande tvoje? No, akože neplánované, ale viac menej. Čo robíš? Vieš čo, idem sa sankovať, môžem ísť s tebou. My sa tam akože spoznali a potom neviem, že to sa tak nevolalo, že rande. V tom čase sme sa proste stretli niekde v partii. A ja som s ním 5 rokov, takže ja som vôbec nerandila. Jedna sankovačka 5 rokov? No. Wow. Sme primrzli na tom kopci a odmrzli, vieš. Hej, to takto sa striedali ročné obdobia. Takže zo sankovačky kam sa to dá dotiahnuť, ale 5 rokov si mala prvý vzťah tým pádom. Od 15 do 21. Takže 6. Od 15 do 21. Do 20? Od 16. Od 16 do 21. Od 16 do 21. Som sa zmiatla. No. A najhoršie rande tvoje? Alebo že, no také, že fopa, čo si zažila. Bola som na slepom rande raz, že mi to kamoška dohodla. A už si predtým nasrala. A to bolo také, že moc nemali sme si ani o čom veľmi sa porozprávať a bolo to celé také divné. Akože mne vždy ide huba, ale musela som to ja tak viacej viesť a to bolo asi také divné. Ale inak som mala celkom fajn. Ja vždy beriem, že aj zlé rande je také, že sa niečo zase naučím, prípadne, že nechcem niečo zaujímavé alebo tak, takže nemala som zase až tak veľa zlých. Ty si odborníčka podľa mňa na tieto veci, tak čo by človek nemal robiť na prvom rande podľa teba? Nemal by rozprávať iba o sebe, mal by sa zaujímať, mal by počúvať, nemal by byť zlý k obsluhe.
keď toto vždy je, že nemal by byť zlý k čašníkom, servírkám a tak, čašničkám. Takže toto a neviem, nemal by skákať do reči. Takže tieto veci. Je to, ale také, že mal byť podľa mňa, že snažiť sa spoznať aj tú druhú osobu, nielen hovoriť len o sebe, nehovoriť asi o nejakých svojich ex, možno, že nevyťahovať hneď nejaké svoje najhoršie stránky. Alebo úchylky. Alebo nehovoriť hneď o 2 roky chcem dieťa a o 3 roky druhé. Takže asi nechať tomu nejaký taký voľný priebeh. Tak ono to je asi tak najlepšie. Taký ten voľný priebeh, nechať to plynúť a čas ukáže. Ale ja zase rozprávam veľa na rande. No a ja. Že? To je najhoršie. A však dobre, čo? Treba. Lebo potom, keď nerozprávaš, tak si taký nudný. Prosím ťa, s kým z nežijúcich ľudí, s hocikým, by si chcela urobiť podcast váš zo sexuálnej výchovy? Koho by si tam chceli pozvať? Ty to máš s Denisom teraz, hej? Dobre hovorí. Z nežijúcich? Z nežijúcich. No ja teraz pozerám presne to The Crown, takže Dianu určite. Že ona aj to, ako reprezentovala vlastne všetko, čo reprezentovala, celú tú slobodu a ako sa aj obliekala aj vzťah módia, takže to by sa mi páčilo. Ale určite možno, že aj niekoho takého, kto bol možno, že prvý zakladateľ Gay Prideu, alebo nejakú takúto významnú osobnosť, nejakú významnú feministku možno, že, alebo niekoho takého, toto by ma tiež zaujímalo. A keby si niekoho zo Slovenska, koho by si chcela, ale ešte si sa nejak neodhodlala ho zavolať? Zo Slovenska? Je tam niekto taký? Určite by som chcela tak, že Veroniku Ostrihoňovú, Veronika. a Zuzku Hanzelovú, ktorú som počula, že ide tuto za mňa, teraz príde po mne. Ale nepríde. Nakoniec prídeš zajtra. No, teda prídeš budúci týždeň. Takže určite tieto také silné osoby. A samozrejme Zuzanu Čaputovú. To je akože veľká láska. Veľmi by som chcela Zuzanu Čaputovú. Takže 2-krát Zuzka a 1-krát Veronika. Počujete? Tak, ale to sa ti podľa mňa môže splniť úplne v pohode. No dúfam. Akože Zuzana Čaputová by ma veľmi potešila. Ja by som si pozrel tie otázky, ktoré by si sa na ňu pripravila. To úplne, že proste že vedúca osobnosť Slovenska, toto žena, to už mi idú otázky v hlave, to už sa teším. Som si to teraz vymyslela. Ja ti prajem, aby to vyšlo a ďakujem. Podľa mňa raz určite to príde. Otázka koľko? Ja som sa niekde dopočul, že si fanúšička erotických pomôcok. Vieš, koľko ich doma máš? Včera sa ma opýtala... Včera som to rátala. Nie, včera sme nahrávali video a opýtala sa ma to teda kamoška, ktorá nám točila videa a ja fakt neviem. My tým, že ja musím veľa z nich testovať a mám ich strašne veľa a my sme veľa mali také, že do videa len sme ukazovali, aký druh materiálu. Musím to opočítať, akurát to mám v pláne s vianočnými výzdobami vyťahnuť z pivnice, lebo som to tam schovala, keď prišli svokrovci z Indie na svadbu. Tak som ich všetky dala. Si to mala dať na stromček, závesiť ako salónky. Do pivnice, ale ja si myslím, že už ich je cesto. Fakt? Ale akože reálne využívam asi, že 3 až 5 obľúbených, ale mám ich naozaj, že fakt už veľa. To je topka. Je to podľa teba vo vzťahu dôležité? Má takéto tie dospelácké hračky? Dôležité to určite nie je to, že úplne zásadné, ale vie to určite spríjemniť sex aj všetko pred sexom a po sexe, aj celý vzťah. Čo by si mi odporúčila? Akú hračku? Lebo ja nad tým rozmýšľam, že by som obdaroval Lauru, teda nás dvoch, a ja chcem vedieť na Vianoce, čo jej mám kúpiť. No tak toto chcem počuť. Tak závisí, či chcete párovú, lebo sú aj také, že párové, ale podľa mňa pri sexe sú aj super také, že ktoré sú čisto ženské, ale môže ich mať v ruke partner, bo ich môže mať aj ona teda v ruke. Ona keď to má v ruke, tak čo s tým robí partnerovi? No, ona si to môže držať na klitorise a potom to aj partner to akože môže zrušovať. Alebo, že ona to môže proste si držať takto zvonku, alebo sú potom také párové, ktoré má ona vnútri a ty to máš potom tiež tam, takže... Takže sme ako siamské dvojčatá. Áno, že ich je veľmi veľa druhov, ale teda... Ja si to predstavujem, lebo ja v tej posteli mám taký menší pohybový aparát pustený, takže si to predstavujem. Podľa mňa, aby si to ja dobre chytil. No veď toto, ja čakám. Tak je taká veľká masážna hlavica, to sa volá, že čarovná huľka, my to voláme. A to je taká veľká masážna hlavica, tu vyzerá tak mikrofón. Áno. To by ti bolo aj známe, hej, odtiaľto. Jasné. A to je super, že to sa veľmi dobre drží aj z rôznych polôch. A čo s tým robí, ako búcham ju po hlave? Akože ono to inak originál bolo vyrobené, že na trapezi.
že na masáž trapez, ale teraz sa to už používa normálne pri sexe a je to teda, že masážna hlavica a to je super a to, keď akože držíš, tak tým pádom vlastne aj tebe tam idú tie vibrácie, ale aj jej idú tie vibrácie a je to vlastne dobré pre oboch. Nerad to hovorím, ale poznám toto. Nemám to z osobnej skúsenosti, ale raz som to videl v telke. A nebol to detektív Monk, ale videl som to. Takže toto by si mi odporúčila. Toto si viem predstaviť. To možno aj tá jemná motorika moja by fungovala pri tomto a vlastne dokonca by mi to možno aj pomáhalo, lebo mne vibračné veci pomáhajú, vieš, rozvibruje vo mne všetko. No, dobre. Vidíš to, 2 v 1. Drobatko, počuješ? A pozdravujem svokrovcov. Poďme ďalej, Miška, inak strašne ma baví takýto rozhovor, to je super. Miška, prosím ťa, čo ty hovoríš? Ja sa ťa pýtam normálne, ty jak lektorky. Čo ty hovoríš na neveru vo vzťahu? Toto je inak jedna z mojich najobľúbenejších epizód, ktoré sme kedy urobili v sexuálnej výchove a robili sme to s takou matchmakerkou Dianou Fabianovou. Ona je skvelá. A my sme ju tu nemali? Mali sme ju tu. Môže byť, ona je fakt super. A ona to veľmi, veľmi pekne vysvetľovala. A teda samozrejme, že tá nevera nikdy nie je, že on na jednej strane alebo na druhej strane. A ideálne by bolo, že to nie každý dokáže, že sa rozprávať o tých pocitoch. A keď už niekto začína rozmýšľať nad tým, že by chcel mať sex niekde inde, alebo že sa mu niekto iný niekde páči, tak by bolo ideálne, keby to adresuje svojmu partnerovi, partnerke a povie, že počúvaj ma, mne sa začína páčiť tento kolega. Nie je to, akože je to ťažké, ale treba to takto povedať, že skôr ako keby sa začnem pozerať cez zohradu, tak treba zisťovať, že prečo sa vlastne pozerám cez zohradu. A že OK, že toto sa mi páči a že asi tým pádom není všetko v poriadku, keď sa pozerám po iných, tak poďme to riešiť, čo nie je v poriadku a nepáči sa mi toto. Že takto by to bolo v ideálnom svete. Jasné. Samozrejme, že to tak nefunguje, ale teda, že určite to nikdy nie je, že iba ten jeden človek. Aj kým sa, že ja som nič nerobil, ja som bola super a modré z neba som mu splnila a tak všetko a on niečo toto urobil. Nie vždy to tak je. Možno nebol vypočutý ten partner alebo tá partnerka, niečo sa mu nepačilo, ale zase na druhej strane on to možno nekomunikoval, takže tu stále, čo sa vždy hovoríme, pri každej epizóde tá komunikácia je najdôležitejšia. A komunikácia asi pri všetkom, nie? Pri všetkom, jasnačka. A to ja si myslím, že dobre komunikujeme a teraz čítam takú jednu knihu a zistia som, že ešte stále máme rezervy. Takže ak si myslím, že dobre komunikujem, tak ešte stále sa dá komunikovať ešte lepšie. No dobre, tak čo, dajme tomu, skončím večer pohlavný styk, pozriem sa na moju ženu a poviem jej, no povedz, moja milá. Obodujte si to normálne. Dneska 12:10, dneska 8:10. My to hovoríme aj deckám, že ten aftercare a ten ako keby feedback... Nechci ma dneska vieť, keď idem domov. No, ten feedback je veľmi dôležitý, že po tom sexe, že počúvame, toto bolo super, keď si toto urobil, a to sa mi veľmi páčilo, že takto si ako keby, a my to aj doteraz robíme občas, že s partnerom, že fakt si to povedať, že toto bolo fajn, vieš, toto už na budúce nerob, si ma tu obračal jak rážniči, na budúce nemaňme toľko poloh. Našťastie toto mne Laura nikdy nepovedala. Takže je fajn si to tak ako keby, že nevždy samozrejme, ale že je fajn si to tak akože tak spätne zrekapitulovať, že toto bolo fajn, toto nebolo fajn a môžem sa tak o tom porozprávať. Že ak potom si to ten človek aha, toto sa aj páčilo, tak na budúce to znova urobím, vieš, že o tom je to. Ale ja som taký už potom, že taká mŕtvolka. Hej, veď, akože nemusí to byť niekedy, že jasné. Najdôležitejšie je sa neotočiť chrbtom alebo nezavolať si taxík, hej? Rovno. Že určite závisí, no ale tak niekedy ten sex nemusí byť hneď, že večer, niekedy je proste aj počas dňa, takže závisí, či sa ideme k ďalším aktivitám, alebo ideme spať, alebo čo. Každý to má iná, každá situácia je iná. Ale teda aspoň ukázať teda tomu partnerke, že stále sme tam a nebolo to teda asi možno, že iba o tomto jednom. Alebo ak to bolo aj teda o tomto jednom, tak stále, že to bolo s tebou a nie si len prázdna telesná schránka vedľa mňa. Jasné. Áno, tak tá komunikácia je asi najdôležitejšia vo všetkom. Že človek, keď sa rozpráva, tak všetko ide ľahšie. Ale niekedy sú tam v tom... Hanbíme sa. A toto je presne, už keď si povedal toto, že hanbíme sa, ja si myslím, že to je veľký, keď hovorím zle, tak mal oprav, že nehambia sa iba, že ženy za seba, ale podľa mňa už aj muži. Ja keď počujem, vieš, ja si robím za seba srandu, že začína mi plešina a blbosti, ale vždy to beriem tak športovo, lebo taký je život proste. Ale podľa mňa veľa ľudí má s tým fakt problém. A ne iba, ako som vám povedal, že ženy, ale aj chlapi. Máš ty nejakú skúsenosť? Ja to riešim asi takže pol roka aj sa snažíme viacej tém na sexuálnej výchove, aj na Instagrame, aj viacej podporovať mužov, pretože pre ženy je teraz strašne veľa, všetky ženy musia byť emancipované a empowering a všetky ženy sú bohyne a všetko super a
na mužov sa zabudá a muži naozaj tiež majú svoje problémy, tiež majú problém so sebaláskou, tiež majú problém so sebahodnotou a oni, na nich nič takéto nie je takéto, že aj muži, vy ste super a toto všetko a muži sú tiež super. Jasné. Takže je s tým veľký problém a ja v poslednej dobe veľmi veľa mužov stretávam. Aj som bola napríklad v takom workshope a že sa boja ísť na rande, hanbia sa ísť na rande, hanbia sa osloviť ženu, nemajú to sebavedomie a je naozaj veľký problém, čo mi je ľúto a chcela by som určite k tomu viacej aj spraviť, že zamerať viacej na tých mužov, že aj tých mužov viacej podporiť a pomôcť tým mužom s tým sebavedomím. Lebo je to mega, no. Ale ja si myslím, že je to čím ďalej, tým horšie, lebo zase sa vrátim k tomu, že robíte vystúpenia po tých školách, tie deti majú extrémny problém sa pýtať. Ja si aspoň myslím, že nepýtajú sa, hanbia sa, sú takí, že všetko riešia potom o onlineovom priestore a ťažké asi, vieš, že pre nich povedať, že ja mám, neviem, chlpatú riť, tak chcem mať zhasnuté. Alebo, a podľa to tak je. Áno, veď lebo ja mám tú chlpatú riť, vieš, a tiež si zhasínam, ale už mám prítmie. Už som odhodlaný, normálne povedal som si, zbadaj to. Vieš. Ale ne, ja si myslím, že proste... Že už keď má dieťa, už neodíde, hej? Ne, ja si vieš, čo myslím, že pokiaľ to človek samému mu to nevadí a je s tým zmierený, ja to aspoň vnímam na sebe a urobí si z toho srandu, veď takto som proste, takýto som, tak tá baba to úplne v pohode zoberie, alebo opačne, ten chalan. Ale pokiaľ sa nejak stále skrývaš a hanbíš za tým, tak ten človek to vycíti a neviem. Toto je jedna z najčastejších otázok, ktoré máme na školách. Že čo keď sa vyzlečiem a nebudem sa niekomu páčiť. Hej, no. A toto, že s tou sebaláskou je obrovský problém. A to sa súvisí to s tým online priestorom, lebo na tom Instagrame tam vidia tie modelky a tých modelov a všetkých vymakaných a vo fitku a toto všetko a perfektné outfity a tak. A potom sa všetci porovnávajú a majú z toho debky, takže je to proste kolotoč a ja som s tým mala problém. Ani teraz to nie je každý deň perfektné, ale trvalo to roky, kým som sa a hlavne aj ako máme nastavených rodičov, ako doma a nám povedia, a teraz idú sviatky, to je akože peklo, že ze sviatky, keď prídu a to hneď a toto, nedávaj si tento šalatík a to sú také maličké vecičky, ktoré sa do nás do všetkých zarývajú a keď sa nás zarývajú celé detstvo, tak to tam pri kolektívnych športoch je to veľký problém, že tréneri priberieš a už nemôžeš byť gymnastka a už nemôžeš byť toto. Hej. A ty budeš na lavičke teraz. Takže je to také systémovo, že všade je to veľký problém a potom si to ten človek sám musí v sebe nejako vysporiadať si. A keď ešte aj partner náhodou je taký, že si z neho robí srandu a nevie o tom, že mu to ten druhý človek nepovie, tak ešte ho viacej pochováva a potom to robí problém v sexe, lebo sa tí ľudia nevedia uvoľniť. Myslia stále na to, že tu mi niečo trčí a nám písali baby také veci, že ja sa tým ani nezamyslím, že keď som hore, tak myslím na to, že mám krivú nosnú prepážku. Toto je mňa najviac sere. Toto. Že ja sa na tým ani nezamyslím, ale späť ako, že mi to je ľúto, že naozaj, a potom keď rozmýšľam celý čas nad tým, tak nerozmýšľam nad tým, že čo mi robí ten človek príjemné pre moje telo. A potom sústrediť sa na tú a potom jasne, že nevieme dosiahnuť orgazmus, nevieme proste si užiť ten sex, pretože celý čas myslíme na to iba ako na tom vyzeráme. Ale povedz mi to, že ja si viem predstaviť, že baba je na mne. Máme spolu sex a ja si všímam jej nosnú prepážku. Tak to musí byť aj ten chalan troška ujetý. Ja to vždy hovorím, akože toto je môj osobný názor, že podľa mňa, ak niekto si všíma na mne že moje nedostatky, tak je to pravdepodobne preto, lebo si je vedomý aj on svojich nedostatkov. Aj veľmi pekne si to povedala. No. Ja si myslím to isté. To isté si myslím ja. To Ježiš, konečne sme pri tej otázke. Prosím ťa, tantra pobyt, je pravda, že si absolvovala? Poďme tým tantrickým masážam. No je tantra a tantra. Ja som veľmi dlho chcela túto epizódu spraviť a dlho mi trvalo, keď sme našli na to hosti, pretože asi všetky, neviem, či ani nie je asi na Slovensku taký salón, ktorý robí naozajstnú tantru. Ja ju vidím dosť na billboardoch. No všetky, ale to nemá nič s tantrou spoločné. Hej. Reálna tantra je o kumulovaní sexuálnej energie a nemal by si sa urobiť. Nemal by tam byť ten orgazmus. Takže vlastne to prekvapenie si zoberiem domov. Áno, áno. A ty tu potom tú svoju sexuálnu energiu, sexuálna energia je ako keby, že životná energia podľa tantrikov. A ty ju potom vieš využiť, že si kreatívnejší, si pracovitejší, si, neviem, máš pozitívnejší, duchovne naladenejší, čo ja viem, čo si z toho, kto chce, čo zoberie. A tie tantry, ktoré sú v salónoch, vo všetkých, ktoré sú teda na Slovensku, tak sú s happy endom a to je hneď už, že to nie je práva tantra. Tam vlastne tá fontánka lásky vybehne a ten človek je už
No lebo podľa tantrikov a podľa teda ich učenia, čo som teda mňa to extrémne zaujímalo, že veľa, niektorým veciam verím, niektorým nie, ale teda podľa tantrikov je to tak, že muž vyvrcholením stráca svoju životnú energiu. Preto aj je vlastne taký omámený, preto vlastne chceš spať po sexe, preto si taký utlmený, pretože si strátil tú svoju energiu. Takže dobre, a kebyže zrušíš a neurobiš sa, tak si stále taký nabudený a môžeš akože pokračovať. A pôjde medzi ľudí? No, nám hovorili normálne také príbehy, že niekto chodeval na tantra masáže, ale to je originál, pred dôležitými meetingami. Lebo sa ako kebyže nabudil, že nič to nie je to úplne, že čo sa týka tantry, tak tá sexualita je len nejakých 5 alebo 10%. Ono je to veľmi zložité, to aj s jogou, aj s ajurvédou a so všetkým možným. Ale že sexualita je len 5-10% a že to ťa akože tak nabudí a proste si taký plný života ako keby a si možno, že rozhodnejší, máš čistejšie vnímanie alebo tak a potom, že dosahoval proste lepšie výsledky na meetingoch. No ja mám dneska vystúpenie, tak opýtam sa manažera, či mi neurobi tantru v aute, ale ukončíme to pred vývrchovaním. Ale ja som mala to tantra pobyte, ale to ani sme ho nedokončili vlastne celý, lebo môj manžel ochorel, tak sme po 2 dňoch odišli odtiaľ, takže sme to vlastne dokončili celé, ale mali sme o tom aj epizódu, takže viem o tom niečo. No dobré, ty si bola s manželom na tom tantra pobyte. A to vlastne, čo ste boli, obidvaja ste akože boli v miestnosti, teba masíroval chlap a jeho žena? Nie, tam bolo asi 25 ľudí. Aha. A tam boli tí dvaja tantrici, ktorí tam to ukazovali, čo máme robiť. Najskôr oni ukázali na niekom, že čo máme robiť a potom my navzájom, že Punit masíroval mňa a ja som masírovala jeho. Sme si to, a najskôr bol, že chrbát, že najskôr sme sa na chrbte, potom sme sa na nohách, potom na nohách spredu, potom na tuto v tele spredu a potom to sme my už teda neboli, bolo, že sme si mali genitálie masírovať. Najhorší čas ste ochoreli. Ja som taká bola smutná. No jasné, to ti verím. Ja som sa to tešila a to sme vlastne už potom neboli. Takže, dobrá, keď sa rozprávame o tej tantrickej masáži, človek je tam holý? Úplne. A je normálne prirodzene, že napríklad sa stane stanovačka, hej? Áno, jasné. Ale obídeme to. Akože keď už by si to robil pravidelnejšie, tak by sa nemala stať. Lebo cieľom nie je to vzrušenie a ani to nie sú úplne také dotyky, že to nie je toto, hej? Jasné, rozumiem. To sú také nešejkuješ okolo, tam proteínový nápoj. také všelijaké okolo, všelijaké také špeciálne body sa tam stláčajú a tak, že nie je to proste... Ale podľa mňa niekedy takéto jemné stláčacie body sú ešte... Hej. No, veď toto, že... A o tom to vlastne je, že on to celá... Že asi 2,5 hodina by trvala celá tá tantra masáž a že celé to je o tom, že pomaličky. A... No, moja Laura sa ma pýtala, vieš, prednedávno, že čo chcem na Vianoce. Tak som sa na toto chcel opýtať a preto sa ťa chcem ešte pýtať jednu vec, že je to aj pre vozičkarov, si myslíš, že to tantrické masáže? Podľa mňa áno. Malo by byť, prečo nie? Drobec, počuješ? Takže... Dám kontakt. A to si bola na Slovensku alebo niekde? Na Slovensku som bola. Ale asi to boli nejakí cudzinci, nie? Nie, oni boli tiež Slováci. Hej, Slováci? Oni boli Slováci, ale chodia veľmi veľa do zahraničia sa venovať, že chodia na tieto tantra pobyty, že do Indie, na Sri Lanku, hentam, lebo to z Indie pochádza. Takže oni sa stále v tom vzdelávajú a stále akože o tom vedia viac a viac. Oni robia tú prapôvodnú starú indickú handu. A keď to pochádza z Indie a tvoj manžel je z Indie, vlastne, tak on mal s tým už nejaké skúsenosti predtým? S tantrou nie, ale my sme tam napríklad že meditovali, čo bolo pre mňa úplne nové. Ja som prvýkrát v živote meditovala, ja som to nikdy v živote nerobila a s týmto on skúsenosti mal. Aj tam veľa vecí boli takých podľa mňa, ktoré išli z hinduizmu, s čím teda on vedel, aj s niektorými vecami tam nesúhlasil s nimi. Že oni veci hovorili nejak inak a on ich pozná nejak inak, takže tam aj bol troška taký, možno z toho chorel. Nezhody. že úplne tam tomu nie všetkomu akože veril, ale zase aj tých tantier je strašne veľa, rôznych učení, všetkého je veľa. Takže ja som tiež bola taká, že som si zobrala z toho, čo sa mi páči a čomu som neverila. Mne úplne zase neverím na nejaké mužsko-ženské energie a že muž musí byť taký ty a že takáto a žena musí byť takáto, čo oni tam dosť prezentovali. Tomuto ja úplne neverím, že v dnešnej dobe už. Takže toto, ale zase som to tak jedným uchom, druhým von, ale niektoré veci boli extrémne zaujímavé. Miška, blížime sa ku koncu, lebo už ideme dlho a aby ma tuto Katka moja produkčná nevyfackala. Nie, ja som práve že rád, lebo pekne rozprávaš, mňa to strašne baví. Ale prosím ťa, ešte jedna vec. Ja som započul, že niekde, akože teraz je taký trend, že chlapi, možno to vystrihnete asi, lebo neviem, či toto sú tri prasiatka, ale chcem to vedieť, že chlapi posielajú ženám svoje ohambie, aby to hodnotili? Áno, za to sa aj platí.
Takže žijeme v super dobe, tak prosím ťa, a za to sa platí. Áno, a robia to aj tvorkyne na OnlyFans. To robia len aj za peniaze. Ale určite aj na Instagram, aj všade, kdeže reálne sa to deje a platí sa za to. Takže akože ja by som poslal nejakej babe, akože penis. A ona buď natočí video, alebo hlasovku, alebo len textovo, proste čo si zaplatíš a takto to funguje. Ešte som sa s tým nestretla, ale viem teda, že to existuje. Takže mi povieš, že tak toto som sa ešte nevidela, stačí jeden malý javorový list a prekrieš ho, takže takto by to hodnotila. Asi áno. Je to pravda. Dobre. Miška, veľmi pekne ďakujem, že si bola hosťom Horúceho kresla. Ďakujem za pozvanie. Díky moc. Maj sa pekne. Uži si sviatky, už sa za chvíľočku blížia, takže pekné Vianoce ti prajem. Aj ty, s rodinkou prvé. Áno, ďakujem ti veľmi pekne. Čaute. Čaute. Vy smrdí vyjebaní.